Boh a príroda nedala človeku krídla. Každý z nás si ich musí nájsť sám. Niektorí ich nehľadajú, iní sa s nimi narodia. Už 9. rok vždy hľadáme najlepšieho medzi vynikajúcimi. Kryštál je čistý a krídlo z neho je symbolom jasnej a priezračnej myšlienky. Vždy patrilo a patrí ľuďom, ktorí nás obohacujú svojimi myšlienkami, vedia sa povzniesť nad všedné okamihy a doletieť v prúde svojich myšlienok čo najďalej. Všetkým oceneným želáme, aby ich neopustila tá zázračná schopnosť lietať.